Vítajte pri ďalšom dieli podcastu Pivný puls. Zhrnutí najdôležitejších noviniek z pivného sveta za minulý týždeň. Dnes začneme novinkou zo srdca Slovenska. Donovalský pivovar rozširuje svoju ponuku. Okrem piva ponovom ponúka aj domáci cider a vlastné frizanté. Prostredníctvom svojho Facebooku napísal: Cider je kvasený alkoholický nápoj z jablkovej šťavy. Cider nie je jablčné pivo a nemá s pivom nič spoločné, okrem toho, že je určený na pitie. A týmto nápojom sme len chceli spestriť ponuku našich nápojov. Čerstvé surové jablká zo slovenského sadu sa rozdrvili, vylisovali a to, čo vzniklo, teda 100% jablčná šťava sa nechala vykvasiť. Na kvasenie sme použili šampanské kvasinky. Na výrobu donovalského cideru sme použili niekoľko odrôd jablk, aby sme dosiahli ten správny chuťový profil. Pri výrobe sme nepoužili žiadne sladidlá. Jemné perlenie sme dosiahli zrením v tanku a výberom kvasiniek. Použili sme kvasinky na výrobu šampáň alebo sektov. Ďalej pivár opísal Donovalské frizanté 2023. Jemne sítené víno Donovalské frizanté bolo vyrobené z hrozna s výraznými odrodovými vlastnosťami. Obraté bolo v optimálnej aromatickej zrelosti s dôrazom na obsah kyselín, ktorých cieľom bolo zachovať si primárne ovocné tóny. Pridanie malého množstva oxidu uhličitého pozitívne ovplyvnilo vnímanie arómy a chute. Najlepšie si ho vychutnáte vychladené a svieže. Plzeňský Prazroj spúšťa novú kampaň projektu na podporu pestovania českého sladovníckeho jačmeňa. Jej cieľom je upozorniť na dôležitosť tejto zásadnej suroviny pre české pivo. Ústrednou postavou je nový hrdina ječmen. Pestovanie jačmeňa v posledných dekádach ohrozuje klimatická zmena. Bez kvalitného jačmeňa by nebol slad a tým pádom ani české pivo. Preto chceme zábavnou formou poukázať na jeho dôležitosť aj problémy, ktorým jeho pestovatelia čelia. Stvorili sme slaveného superhrdinu, s ktorým sa ľudia stretnú v bežnom živote aj v digitáli. A spolu s ním budú môcť dať najavo, že im na českom pive záleží, hovorí hovorca Prazdroja Zdeněk Kováš. Rodinný pivár Bernard v roku 2023 vystavil 410 000 hektolitrov piva. Najviac vo svojej 32-ročnej histórii. Rekordný výsledok dosiahol aj bez ukrajinského a ruského trhu, kam od začiatku vojnového konfliktu pivo nedováža. Hranicu 400 000 hektolitrov sa rodinnému pivaru Bernard podarilo presiahnuť prvýkrát v roku 2019. V nasledujúcich rokoch prišiel pokles predaja v dôsledku opatrení proti šíreniu COVID-19. V roku 2022 bol výstav pivaru bezmála 398 000 hektolitrov piva. Podľa generálneho riaditeľa a vrchného sladka pivaru Jozefa Vávru sa pivaru trvalo darí získavať nových odberateľov. Po celú dobu našej existencie nepoľavujeme v snahe variť čo najlepšie pivo a poskytovať kvalitné služby. Radi tiež komunikujeme so zákazníkmi a fanúšikmi. Obzerá sa za výsledkami minulého roka generálny riaditeľ a vrchný sladok pivaru Jozef Vávra. Takmer 10 rokov tiahnúci sa spor okolo vyškolského pivaru v pondelok právoplatne ukončil Krajský súd v Brne. Ten potvrdil 2 roky starý rozsudok okresného súdu vo Vyškove, že niekdajší prevádzkovateľ pivaru nemá nárok na 67 miliónov korún od štátu ako kompenzáciu za vady na prenajatej technológii. Ukončenie sporu odblokuje rozvoj celého areálu vyškovského pivaru. Okrem Budějovického Budvaru zostal štátu v držbe aj menej známy pivovar Vyškov. Štát ho nemohol v 90. rokoch sprivatizovať kvôli nevyjasneným majetkovým pomerom a možným cirkevným reštitúciám. Cirkev vo Vyškove vyrábala pivo od 17. storočia. Od znárodnenia v roku 1948 vo Vyškove vyrábal pivo sám štát. Štátna firma, ktorá pivovar prevádzkovala, sa však dostala do ekonomických problémov a tak v roku 2011 areál prenajala súkromnej firme Czech Beverage Industry Company. Tá však pred 7 rokmi výrobu piva úplne zastavila a následne areál opustila. Nemecké pivary od zjednotenia krajiny v roku 1990 ešte nepredali tak málo piva ako v lani. Odbyt im po krátkom oživení v roku 2022 klesol o 4,5% na 8,4 miliardy litrov. Nedostal sa tak ani na úroveň koronavírusového roku 2021. Uviedol to nemecký štatistický úrad. Najväčšie problémy však podľa mnohých ešte len prídu. Výroba piva je totiž energeticky veľmi náročná. Pivo je menej populárne ako u nemeckých, tak u zahraničných zákazníkov. Popri trendoch zdravej výživy a starnúcej spoločnosti vyvolávajú v odvetví od útoku ruských vojsk na Ukrajinu obavy, rastúce náklady a opatrní spotrebitelia, píše agentúra DPA. Nádejou zostáva pre pivovary nealkoholické pivo. Jeho predaj sa už niekoľko rokov vyvíja lepšie ako predaj klasických druhov, čo podľa tamojšieho zväzu pivovarov pravdepodobne platí aj pre rok 2023. Napriek tomu bol výsledok hospodárenia v lani aj v tejto oblasti v mínuse, hovorí jeho konateľ Helger Eichele. Nealkoholické piva s aktuálnym 7% podiel na trhu však stále vidia ako svetielko nádeje. Očakávame, že každé 10. pivo uvarené v Nemecku bude čoskoro bez alkoholu. Žiadny iný segment pivovarníckeho odvetvia v posledných 10 rokoch tak silne nerástol, povedal Eichele. To je na dnes všetko, na zdravie a zase o týždeň pri ďalšom dieli Pivného pulzu. A nezabudnite, čo je pre pivo dôležité, vypiť ho.